Jarná šampiňonová polievka. Na jej prípravu potrebujeme 3 až 4 mrkvy, cibulku, ktorú sme si predtým opražili, petržlenovú vňať, 2 vajcia, polohrubú múku, asi tak 3 polievkové lyžice polohrubej múky, takých 20 deka kuracieho mesa a predtým opražené šampióny. Tú cibulku som si aj s tými šampiónmi opražila predtým. No, nemusí sa, môže sa to potom hneď naraz všetko. Mám to potom naspäť, aby to nebolo moc masné. Si to ešte pripražím. Opražíme mrkvu, ktorá pustí trošku farbu, nie moc, lebo zase aby bola dobrá polievka. Neskôr do toho pridáme kuracie meso. Veľmi to netreba opražovať, postačí tak trošku, no potom to bude prihárať. Prekávame to mesto na drobné kotlečky nakrájame. Pridáme šampióny a zalejeme vývaru. Tak liter, liter a pol. A polievka je asi na takých 8 až 10 porcií. Necháme na miernom ohni prevrať. Vývar je dochutený, soľ, korenie. Do polievky som ešte pridala trošku vody, bo nám vyvrala. Tak môže tam byť asi tak 2 litre tekutiny. Keď nám zvrie voda, polievka, tak zavárime do nej knedličky, do ktorej som, do múky som dala soľ, knedličky a trošku petržlenovej vňate. Dala som tam z tých dvoch misiek múku so soľou, tie dva vajíčka. Dám tam tú petržlenovú vňate. Ono to tak prevonia. Keď si toto miešame ako závarku do polievky, tak to dávame tesne, aby sme to, aby to dlho nestalo, lebo ona je potom taká ľahšia, tá štipím. Polievka nám pekne zovrela. Tak, to tam hodíme. Mala by riadne vieť, aby sa to hneď zavárilo. Pekne už plávajú na vrch. Keď už vyskočia hore, lebo to len trošku treba, tam je síce múka, aby sa uvarila to vajce, ale oni už vyskakujú hore, tak hneď odstavím, aby sa to nerozvarilo, aby to nebola taká kaša. Polievku dochutíme a dáme na vrch petržlenovú vňať a masno. A nemusíme to mať. Nekorením, keď nemusím. Bol vývar, tam bolo korenie. Keby nebol vývar, tak trošku štipku dám korenia, asi tak na špičku noža. Tak, polievka je hotová, pripnem ho.